Ahoj, zdravím všetkých divákov, ja som Paladin a vy vítajte u našeho prvého let's playa z hry Minecraft a je to verzia hry 1.8. Áno, rozhodol som sa, že budem pokračovať v Minecrafte, ale počkal som si na 1.8, pretože sú tu oveľa nové veci, ktoré musíme vyskúšať. Takže spomínam LP Gameska 98. Nechám si survival, toto si nechám všetko tak, jak je. Dáme si vytvoriť svet, chvíľu počkáme, ja to zatiaľ stopnem a uvidíme sa, keď bude vygenerovaný. Takže som tu, moc dlho to netrvalo a sme sa spávnili nejakom takomto ihličnatom lese, čo je super. Pravdepodobne budem bývať niekde v jaskyni, to je asi tak moja špecialita. Na to vždycky baví v tých jaskyniach. Dobre, takže na začiatku si naťažíme nejaké to drevo, pretože to je taký základ. Rozhodol som sa, že väčšinu vecí budem robiť na kamere, aby ste mali prehľad o všetkom, čo sa bude diať. Aby ste proste všetko vedeli. Maximálne budú nejaké strihy, timelapsy a také. A samozrejme kopať napríklad kameň alebo vykopávať miestnosti, tak to budem robiť samozrejme za kamerou, lebo to by vás asi moc nebavilo. Pardon, niekto mi volá, som späť. Som späť, môžeme pokračovať, ale za chvíľu budem musieť ísť preč, takže si musíme pohnúť. Ešte máme tak trochu času, ale preto som si aj povedal, že tie začiatky, no tie let's play nebudú tak moc dlhé, maximálne tých 20 minút, možno aj kratšie, lebo keď je to dlhšie, tak po chvíli vás to istotne nebaví. Aby ste všetko videli, tak to bude kratšie. Dobre, takže naťažíme si ešte nejaké drevo a pôjdeme hneď ťažiť kameň, aby sme mali no proste aby sme rýchlejšie začali. Potrebujeme nejaké tie nástroje, prepieť si točky, lebo za chvíľu bude noc. Dajem to na normál, teda aspoň myslím, hneď sa pozriem. Tak, normál. Super vec je, že sa dá zamknúť obtiežnosť, ale to ja ešte robiť nebudem, pretože potom, no, na začiatku je to dosť potom hardcore. Sice mohla by to byť zábava, ale ne. Chcem vám to ukázať všetky tie nové bloky a tak, a aj si zahrať, keďže ja som taká lamka. Dobre. Tak, teraz sa rýchlo musíme dostať ku kameňu. A tu už je kameň, super. Budeme toho potrebovať 5 plus 8 je 13. No, tak okolo 22 si naťažíme kameňa. Budeme mať aspoň do zásoby. Budem potrebovať hlavne meč, krompáč, sekeru a tu je nový blok, myslím, že granit sa volá. Áno, granit. Je celkom pekný, mne sa páči, ale hlavne tento granit sa mi páči. Hlavne ne teraz, ale keď sa prerobí na tie ozdobné bloky. Myslím, že chodníky sú pekné. Som to skúšal a tu je ďalší ten blok a to je diorit. Vlastne tí, ktorí sa v tom vyznajú, tak vedia, o čom je reč. Možno asi teraz moc nevidíte. Takže ja sa tu otočím a pôjdem naspäť ku svetlu. Tak tu je aj uhlie, čo je super, nebudeme aspoň musieť prepekať drevo. Tak, to by sme mali. Musím si nájsť nejakú veľkú jaskyňu, pretože nechcem to robiť zase pekne ručne, radšej nejakú jaskyňu a tam sa zabývať. Opuštený dol by bol ideálny, ale neviem, či ho nájdeme, to asi ťažko. Nevadí. Pokúsime sa, uvidíme. Tak, ja ešte vyťažím toto a toto. No ešte toto, dorobíme to. Tak, to by sme mali. Teraz si idem vykraftiť vlastne potrebné veci, ktoré potrebujem. To je pec, krompáč a meč, ale nemám ešte tieto styky. Tak, čo som dlho Minecraft nehral, takže asi budem failovať, ale nevadí. Samozrejme, moc toho neviem, jak sa kraftí, iba plné tie základy viem, ale myslím, že sa to po chvíli naučím. Zvyknem a uvidíme. Dobre, takže ja si vykopem toto a pôjdem sa pozrieť tu na. A keď tam je hora, ja by som radšej išiel do tej hory, takže ideme tam. Mohli by sme nájsť nejakú jaskynku tam. No jaskynku, skorej veľkú jaskyňu, ale
to sa nám asi nepodarí. No, uvidíme, necháme sa prekvapiť. Zatiaľ ako veci máme, síce jedlo by to chcelo, a mohli by sme natrafiť na ovce. Po novom ovce už dropujú jedlo a máme z nich ešte vlnu, takže super. Tak ja vylezem úplne tu nahore na ten kopec a pozrieme sa, kde to vlastne sme. Lebo vôbec netuším, musím sa nejako zorientovať. Tak, hen tam je nejaká veľká skala a dole sú krávy, takže idem za nimi. A hen tam je rovno aj jaskyňa. Super. A pôjdeme hneď teraz preskúmať, len ešte zoberiem tie krávy. A keby tam nič nebolo, tak sa pôjdem pozrieť na tú veľkú horu. Ale dúfam, že tam niečo bude, lebo takáto lokácia, ako je tu, je celkom pekná. Nesneží tu, maximálne poprší a máme tu aj hory vedľa. No tak to je celkom veľká jaskyňa, ale práve že takúto ja nehľadám. Toto je úzka jaskyňa a tá je nevhodná pre stavbu. Ja by som potreboval proste nejakú širokú jaskyňu, do ktorej sa dá chodiť. Sú tam veľké miestnosti, síce v týchto novších verziách už je to ťažké nájsť takúto. V tej 1.1, keď som to začal hrávať, tak tam tých jaskyň bolo dosť, takýchto velikánskych. Neboli takéto trhliny, ale boli proste veľké jaskyň. Začalo sa mi to trochu lagovať, neviem prečo. Tak, ja si ešte vypečiem jedlo a poďme sa, no tam je sneh, takže to môžeme rovno otočiť. Skúsim predsa len preskúmať hen tú jaskyňu. Dobre, takže ja sa ešte nemusím nájsť, ešte to není také vážne. Bolo by to škoda jedla vlastne. Takže ja sa vrátim tam naspäť. Není to tu škaredé, a hen tam niečo vidím, tak tam sa poviem ešte pozrieť, hen tam. Jak ukazujem. Dobre, takže ideme ešte predsa tam. No tu je vlk, škoda, že nemám kosť, mohla byť zábava. Dobre. No, vypeť sa. Tak, už je to vypečené. Dám si to sem. A ešte som si chcel spraviť nejaké styky a tvorčky. Tak, toto zoberiem. Dám si to sem. Tak, sme pripravení na prieskum jaskyň. A tu to je iba voda. Že tu je už nejaká jaskyňa a to bola iba voda. Ale hen tam to vyzerá na nejakú jaskyňu. Mohla by byť nejaká väčšia, ale uvidím. Ja sa už pre istotu najem. Nechcem dojsť takto život. Fúha. No tak toto je jaskyňa, o ktorej som hovoril. Toto sa mi páči, ale kebyže je to postavené trošku nižšie, som nepovedal ani pol slova. Ale jasné, sme tu. Toto bude naša... Wow. Tak, dobre. Sme zabývaní. Budeme toto musieť osvetliť postupne a tu je núdzový východ, takže super. Našli sme domov. Ja si dám sakra F3, F2. Odfotím si súradnice, keby som sa stratil, čo u mňa je asi na dennom poriadku, ale pokúsime sa nestratiť. Dobre. Takže v ďalšom dieli už sa zabývame. Budeme mať asi tú hlavnú miestnosť tu nahore. A tam dole si spravíme ostatné. Už spravím nejaký poriadny výťah. Pistonový. No ale samozrejme budeme musieť tam na začiatku chodiť peši, aby sme naťažili nejaké suroviny. Počínať s redstoneom a tak. Aby sme mali proste na tie pistony. Potom by sme si mohli nájsť na spánovanie tých slimeov, tie čanky. Takže ja si tu položím veci. Toto si tu odkopem. To nejaká, no, pekne vyzeralo esteticky. Estetičnosť je hlavná vec. Dobre, sem si položím crafting. Crafting sem, pec tam. Tu sa mýlim a spravím si nejaké tvočky. Dobre. Ja si ešte vyťažím toto tu na uhlie, aby sme mali na osvetľovanie. Teraz som dal prepiec drevo. Zaujímavé. No nevadí, vôbec to nevadí. Sa stáva takéto faily, hlavne mne. Ale táto jaskyňa sa mi páči, sú tu aj tie nové bloky, je veľká, páči sa mi super. Len keby bola nižšie, tak to by bolo ideálne. Dobre, máme 4 točky. Tu dám jednu, tu
Tu nadám druhú, zabijem toto zombíka. Došla mi asi SMS-ka. No, asi určite. Tak, a ešte dám poslednú sem. A to je všetko. Tak. Tu by sa hodila ešte jedna. Ja sa pozriem. Dobre. Nič podstatného. Tak. Už sa nám vypieklo nejaké, ale to by už stačilo. Váci to nepotrebujem. Tak. Teraz si spravím zase nejaké torčky. A ešte to na chvíľu stopnem a hneď som späť. Som späť, už by to mal byť v pohode. Skoro som zaučal. Dobre. Tak, ešte toto by som mohol tu vyťažiť, aby som si to tu nejako skrášlil. Keď to bude domov na nejakých pár dielov. No dúfam, že sa nám to podarí rozvinúť, že ten dole skeleton. Tam ešte nepôjdem. No, pôjdem vlastne, ale musím tam nájsť nejakú chytrú cestu. Lebo tady sa pustiť rovno dole, neviem, či by sme to prežili ten pád. Ešte dole, keby na nás dopracovali skeletoni a ostatná háveť. Asi by sme moc dlho nežili. Tak, tu není nič, takže si to tu osvetlím. Výborne, železo som tam videl. Tu na uhlie, nemusíte mi potom hovoriť, kde čo všetko je, ja to vidím. To neťažím. Ja to ťažím potom. Teraz preskúmavam. Keď pôjdem vždycky cestou naspäť, tak ťažím. To je moja filozofia Minecraftu. Dobre. Tak, tu je nejaké rozcestie. Dúfam, že zase sa trafíme naspäť, lebo by to nebolo moc dobré. Po prípade by som to aj naťažil za kamerou a potom vám ukázal, kde by všetko bolo. Som vás tým nezdržoval, lebo neviem, či všetci máte radi to ťaženie. Väčšinou iba to stávanie sa v Minecrafte tak, no, nahráva, natáča. To ťaženie iba málo kedy. Není to moc zaujímavé, stále ťaží to isté. Ale čo už, niektorí ľudia to majú radi, niektorí ne. Záleží na povahe. Nevadí. Ja aspoň niečo vyťažím. Sme mali aspoň niečo zo železa, predsa je to taký už väčší základ. Už také pokročilé. Dobre. Tak aj toto uhlie si ešte naťažím. Toho uhlia je dosť ako. To sa nebojím, že by sme nemali uhlie. Sice potom, keď budeme robiť automatické PC, tam už to bude problém, ale pokúsim sa vždycky to uhlie mať. A ešte som chcel povedať, že savey budem dávať každý tretí diel, bude to prehľadnejšie a nebudem to dávať každý 5. diel. Potom sa to nestíha, keby sa náhodou niečo stalo, tak si to iba vlastne stiahnem, budem to dávať na úložto a stiahnem si to a môžem hrať od znova. Vždycky dám do popisku videa, tento prvý nedám, až 3., potom 6., 9. a 12., 15. a tak ďalej a tak ďalej. Nebudem to tu teraz počítať, ale každý musí je domysleť počty. Určite som tam nechal nejaké železo, mám taký pocit, nevadí. Ja sa preto vrátim. Spravedlňujem sa, že nemám tak dobrú náladu, ale pokúsim sa to, no proste som si povedal, že musím niečo natočiť a tak som natočil tento Minecraft, keď som zistil, že vyšla 1.8, tak som sa pokúsil toto natočiť. Neviem, kedy to vydám, ale pokúsim sa čo najskorej. Dobre. Tak, toto by som mal vyťažené. Ja sa ešte pre istotu tu napozriem. Tu je nejaká mini miestnosť, ale tu nič není. Hentam je železo, to som asi zabudol. Alebo som išiel tou druhou stranou, teraz neviem. Ale je to výhoda. Táto jaskyňa je super. Dosť železa, píšer tak trochu. A surovín ostatných tiež dosť. No uvidíme, či tu nájdeme ešte aj nejaké nižšie. Sme na úrovni, teraz 34, úroveň 34. Takže sme ešte pomerne dosť vysoko na nejaké diamanty a ostatné veci. Tak, tu na nič není a už sa môžeme vydať cestou naspäť a potom na tej odbočke odbočiť na smer.
vyťažiť si tam zase veci. Ja to uhlie tu nechám, lebo za chvíľu mi dojde krompač a chcel by som najprv poťažiť to železo. Tak odtiaľto sme asi neprišli. Odkiaľ sme prišli? Ja už som strátil. Ja som sa zase strátil. Dobre, tu na to není. Jedine, že by sme išli odtiaľto. Asi odtiaľto. Nie som si istý. Á, tu je železo, takže asi odtiaľto. Keď som toto nevyťažil, tak. Dobre, cesta nájdená. Dúfam, že nájdeme úplne vysoko ako hore. Respektíve, keď to nenájdeme, tak si spravíme rebrík hore. Sice nemám z čoho, moc poradne, ale keď tak sa nejako vykopem, to už problém není. Mám vždycky problémy nájsť sa v týchto jaskyniach a potom blúdim. Sme k námesačný. Dobre, tu hodím jednu torčku a tu je láva. Takže opatrne, aby sme sa do nej nenamočili. Wow, to je tesné. A vlastne my sme teraz dole. Áno, ja už viem, kde som. Už viem presne, kde som. Teda myslím. Dobre, bohužiaľ musíme ísť naspäť, pretože nemáme krompáč. Ako dal by sa vyrobiť. Dal sa aj. Asi si ho aj vyrobím. Lebo chcem ešte preskúmavať tu na jaskyňu a nechcem to stopovať. Dobre. Tak ja zase počkal, sa mi vypečie železo a hneď som. Ak som späť, moc som toho neprepálil, ale spravil som si iba jeden krompač, pretože ponáhľam. Ale dobre. Tak to bolo nemilé. To som sa namočil celým telom. Sme na úrovni 40. Aj 40, tak to sme ešte vyššie nesme boli. To sa aj divím, lebo vždycky mám taký pocit, že tieto sú až dole, čo to je. Tak som sa pomýlil, no. Tak spravím si ešte nejaké torčky. 45 myslím, že bude stačiť. Dobre, tu na nikam to nevedem. Pozrieme sa ešte na túto stranu. To osvetlím. Ja mám taký pocit, že my sme v tej druhej trhline, ktorú sme našli ako prvú. Dobre. Parkour skill. A tu je železo. A to nechám na pokoj. A ešte čupnem sem dole. Osvetlím to aj tu na. Ja že som videl zlato a to iba ten tretí. Neviem, jak sa volá. Tu ho mám. Andezit. Andezit. Je taký divný. No. Dobre. Ja sa vykopem hore. A idem zase o poschode vyššie tejto jaskyne. Dobre, tady to prejdem. A ešte sa prekopem vyššie, lebo tu sme vlastne boli. Tak, poťažím si aj to uhlie, teraz to ide oveľa rýchlejšie a už to budem za chvíľu končovať, aby sme to stihli a keďže sa ponáhľam, tak to ukončím. Necháme si to na ďalší diel. Tak. Samozrejme už som cez 2 týždne nenatáčal video, možno aj vácej. Samozrejme neviem, kedy to vydám. A tak s tým som taký rozohriatý, ak by som povedal, že nerozkecaný. Nie som zvyknutý dlho nekecať. Potom mi to ide ťažšie. Dobre. Tak, ale ja už to ukončím, len ešte sa prekopem tu na hore. Dobre, skočím to. Dobre, skočil som to. No tak to som nevyriešil, dobre. No, poďme. Tak nič, ja si to aspoň naťažím a dole si to zozbieram. Tak. Dobre. Takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a po prípade zdieľať toto video. My sa uvidíme na budúce. No, už to zase opakujem. Dobre, takže čau.